Vítame vás na názov spravodajského kanála. Dnešná hlavná téma: Slovensko, podobne ako mnoho krajín po celom svete, čelí ďalšej vlne pandémie COVID-19. Počet prípadov opäť rastie a vláda prijíma nové opatrenia na kontrolu šírenia vírusu. Údajov Ministerstva zdravotníctva bolo za posledných 24 hodín potvrdených počet prípadov, nových prípadov ochorenia COVID-19. Počet hospitalizácií vzrástol na počet hospitalizovaných, pričom zdravotnícke zariadenia čelia vysokému zaťaženiu. V reakcii na túto situáciu vláda oznámila nové reštriktívne opatrenia, ktoré vstúpia do platnosti od dátum ventilátory. Apelujeme na verejnosť, aby dodržiavala opatrenia a chránila seba i ostatných. Sa pandémia dotýka aj ekonomiky. Mnoho podnikov čelí obmedzeniam a niektoré z nich museli opäť zatvoriť svoje prevádzky. Rozprávali sme sa s majiteľom miestnej reštaurácie, ktorý nám povedal, že ďalšia vlna lockdownu môže byť pre jeho podnik likvidačná. Reštaurácie zvukový klip. Sotva sme sa spamätali z predchádzajúcich mesiacov a teraz toto. Každý deň je boj o prežitie. Už neviem, ako dlho to ešte zvládneme. Vláda medzi tým zintenzívňuje očkovaciu kampaň. Ministerstvo zdravotníctva vyzýva ľudí, aby si nechali podať posilňujúcu dávku vakcíny a znížili tak riziko ťažkého priebehu ochorenia